sa sám... dobre z toho sypka vybrať. Ukážem vám. Áno? Ja si dám rukavice, aby ste sa teda nebali, aby som túto dobu ja musím trošku chytiť v tomto tanieriku, keď to robíte sami, tak samozrejme je to iné, ale dá sa to úplne ľahúčko vybrať. Chytíte to tak pri tom, čo najlepšie pri tom korienku a vyberiete to takto pekne úplne ľahúčko celé. No, super. Dobre, tak vám dám teraz ochutnať z rukoly. Na to bude mojim chlapom chutiť štiplavá tá redvička. Štiplavička ako normálna To je klobása. To je miesto klobásy. Budeme to asi strihať, lebo neviem, či prejde. Najlepšie je to ku klobáse. Spolu, hej. to mám dostrihať, lebo sa mi to veľa Dobre, jasne, ďakujem. Toto je jedno. Táto rukola je taká zaujímavá tým, že ona keď trošku narastie ešte väčšia, ale už aj pri tejto trošku vidieť má krásne lístočky, ako keby také srdiečka maličké. A rukola je dobrá proti zápalom. Ďakujem. Aj proti všelijakým hnisavým procesom a tvorbe všelijakých vredov a takých vecí. Ďakujeme. Ona je taká horkastá, presne ako dospelá rukola, keď ju jete. Takže toho netreba zlaknúť. A tu sa potom pestuje nejak ináč? Alebo sa tiež len preplachne? Tiež to len preplachne, môžem povedať presne ešte, ako funguje to tanieri. To už je. Áno, To už je. Klasická rukola. Zaujímavé. Aby si nezjedla ceruzku. Naklíčenú. No. Toto nie je moja krvná skupina. Nie, Rukolu nelúbiš? Nie, Rukola je dobrá. Ja mám rada. My vodnári máme radi. S tým oným syrom, takým. Tak ako Taliani jedia, to je výborné. No a posledné, čo ste ešte nechutnali, je horčica. Tomu sa ľudia asi čudujú najviac, že čo, lebo každý pozná horčicu len v tom pohári. Ale nie len, horčičné semienka sa dávajú aj do kapusnice, aj do Ale šalátov. ľudia veľmi nepoužívajú, že to nepoznajú ešte. Do čalamády. A nie zo S horčicou by som odporúčala potom jemne, lebo ona je podľa mňa najvýraznejšia zo všetkých. Keď ju kúšete, tak to necítite, ale niekde vzadu na jazyku je chuťový pohár, ktorý tú jej chuť dokáže vnímať. A keď prehltnete, tak ju budete veľmi cítiť a je veľmi ostrá, taká chrenová. A horčica sa bežne nie je ako zelenina, čiže tu treba trošku aj s mierou konzumovať. Ju napríklad veľmi dávno používal Hippokrates, toho určite poznáte, otec medicíny, ktorý ju používal ako liečivo. Takže Liečivo na čo? Ale on to používal ako na plaste. myslím, že to používa ako obklady Ale to sa používa aj chrenové. Aj chren sa No ona je chuťovo ináč, je dosť podobná chrenu. Lebo chren sa používal práve, tie chrenové listy sa balili nohy s tým, keď boli rôzne úrazy na noha, alebo zápaly a opuchnutia. A vraj funguje horčica ako afrodiziakum. To neviem. Na kila to budeme. Ale aj na čo ti to bude dobre? Keď budeš doma sama, tedy si dáš horčicu a potom si tam nebudeš vedieť, čo so sebou. Bombička. A vyupratuješ celý byt. Napríklad. Ona je taká fialková. Alebo sa sexuálne zrútiš. Keď poupratujem. A mňa to neštípe. Povedali, že až po skoke. Ja tak. No. Ona obsahuje siličitany. Sírové tieto zlúčenie. Jesus Maria. Aha, štípe. Mňa ešte nie. To bola z tých, čo som vám priniesla posledná. To je dobré. Ale okrem nich, rozmýšľam, že čo ešte mám. Napríklad ja, čo z tých, čo ja predávam, mám senovku. Ona je taká horkastá, má veľké klíčky, podobné tej redkvičke. To sa tiež používa skôr ako bylinka, alebo ako korenina, najmä v Indii, v ajurvedskej medicíne a v indickej kuchyni, že sa to suší a drvia sa tie korienky a tie listočky. To už je ale technologicky náročnejšie, že aj naklíčiť, Nie, sušiť a myslím, že tak, ako nie? dospelá rastlina sa tak používa, ale klíčky sa jedia tak, ako sú. Tá senovka je zaujímavá, stretol som to s tým pri viacerých známych, ktorí mi hovorili, že to... Senovka sa to volá? Bola to senovka grécka, celým názvom.
A odporúča sa to ženám, predávajú to v tabletkovej forme v lekárniach, keď pred porodom, jednak to nejako zlepšuje flexibilitu maternice, ale podporuje to tvorbu mlieka. Takže mnohé ženy to berú ako výživový doplnok po pôrode, aby mali dostatok mlieka, ale berú to v tabletkovej forme. A teda dá sa to krásne nakľúčiť, dá sa tak zjesť. Je taká trošku horkastá, ale vôbec nie je zlá.